To viem, že je zlodej. Nechytaj ma. Chod do prdele, Kaliňák, ti hovorím. Chod do prdele. Kaliňák, choď. Vy ste zničili Slovensko, kvôli vám sú tu utečenci. Neťahaj ma. Chod do prdele, ti hovorím. Pusti to! Prestaň, Igor. Igor, prestaň. Pusti to! Prestaň. Pusti to! Prestaň. Pusti to, je to môj majetok! Prestaň. Pusti to, ty hajzel! Vlastnú mater, vlastné materi, čo robíš zločinca, ty bastard! Au! Ty hajzel! Vypadnite! Ničili ste Slovensko! Au! A do! Hajzli špinavý! Hajzli špinavý! Pane! Pane! Chod sa aj preč! Ustúpte! Pane! Prečo ma bijem?